V dnešnom videu sa pokúsim ukradnúť nejakého secreta a uvidíme, či sa mi to podarí, tak sledujte až do konca. Still a brainrot. Pozrime sa, či tu máme nejakých dobrých brainrotov, či to vôbec sa oplatí. Pozrime sa, čo tu máme. Toto vyzerá takže toto kradneme 20 sekúnd ľudia, 20, dobre. To sa mi páči, 20 sekúnd, musíme tu iba tak obchendovať. Áno. No, rýchlo. 7 sekúnd ľudia, 7 sekúnd. Musíme vydržať. My máme plnú, ale nemáme. Ak sa vám video zatiaľ páči, bol by som rád veľmi za podporu, takže odber like a do komentu napíšte, akého brainrota chcete alebo hrávate a poprípade aj, či sa vám táto tvorba ľúbi. Ježiš, on to lokol, joj. Tak my musíme ale niekde rýchlo nájsť niečo, rýchlo. 60 sekúnd, to je dlhá doba, to sa mi neoplatí. Ale čo ma biješ, veď sa pozri na moju bejsu. Panda, koľko stojí tá panda? Koľko toto stojí? 2,7 iba? A táto panda potrebuje nejakých dobrých petov, strašne dobrých brainrotov. Môžeme pozrieť na súkromný server, že či náhodou tam by niečo sa nespavnulo. No a sme na ďalšom serveri a pozrieme sa, čo tu máme. Tento nemá zlých, to nemá, ale počkajte, rýchlo radšej čeknem svoju bejsu. 13 sekúnd, to musím tu počkať. Ty môj, choď preč, lebo to tu nemôžeš. Pozrime sa. Bombombíny guzíny má. Ale nevidím tu nejakých moc, akože, že by tu boli úplne dobrí peti, to sa povedať teda nedá. Dobre, musíme lívnuť, ideme na ďalší server, ľudia. A sme na ďalšom serveri a pozrime sa, koho tu máme, čo tu máme. Fúha, nevidím tu nič také dobré. Bola ale s dobrými brainrotmi, ne s takými slabými. Čo je toto? Stojí iba 100. Môžeme si to dať do bejsia. No pozrime sa tu, toto je súkromný server, ľudia, takže sa poďme pozrieť, čo sa nám tu spavne troška. Kamarát mi ho žičol, takže som za 40 000, no spawnujeme rýchlo. Dobre, nič moc. No, dobre, tiež nič moc. Ber. Tu máme nejaké letrulére. Ľudia, tak poď ku mne do bejsy. Kneme si ju, aj keď vlastne nemusíme, lebo tu nič. Čo je také lacné, čo by sme mohli predať? Lacné je tu toto, tak selníme toto. Nech môžeme pozrieť, že čo tu môže sa ďalšie spawnúť. Nič moc. Nevidím zatiaľ nič moc. Ale za toto som mega rád, kokos ľudia. Máme 3, to len tak sa získať nedá. To sú iba 202, to sú slabé. My nemáme vôbec zlých už petov. My máme 3 milióny, 4,8, 3 milióny, 4,2. Ľudia, veď my máme strašne dobrý. No, spavnite sa tu niečo lepšie, potrebujeme. Nič sa tu nespavne, potrebujeme niečo lepšie, ľudia. Minimálne, čo by sme potrebovali ešte nejakého dobrého bombombíny, guziny, ale los bombitos, tiež sú dobrí určite, ale musíme si, tu sa nikto nemôže zatiaľ sa tu nič nespavnuje. Môžeme pozrieť ešte nejaké ďalšie servere. Musíte mi napísať nejakú radu do komentáru, ktorú by som mal určite spraviť, lebo vidíte, ja nemám moc dobrých, no nič moc, ľudia, akože nevidím tu nič moc také ako zaujímavé. Môžeme ešte počkáme na posledné 2 napríklad a môžeme ísť na ďalší server. Sme na ďalšom serveri a pozrime sa, čo tu máme. Ty kokos, ľudia, príležitosť. Koľko stojí? Rýchlo. Nikto tu není. Ľudia, rýchlo. Máme to v base a líbujeme rýchlo, takto lív. Pozrime sa na to, ľudia, to stojí 230 miliónov. Čo vám šíbe, to je čo vám šíbe, ľudia, to není možné. 230 miliónov. To není možné, čo my máme. Ľudia, to není možné, čo my máme. Ktorý stojí 230 miliónov. To sa len tak nedá. My máme tak nadúpanú baseu už, ľudia, že to není možné. Ľudia, za toto som mega happy, je to secret. Ľudia, like, toto si určite zaslúži like, že som to takto pekne stýlol. Ľudia, som extrémne rád, ľudia, že máme takéhoto. Zatiaľ sa tu nič dobrého nespawnuje, dobre. Lebo kúknite, čo ja mám, ľudia, to je normálne, že super, čo ja mám. Skúsime, určite ľudia, skúsime ešte niečo, ale podľa mňa na toto video by to bolo aj stačilo, len že má málo minút, tak ho potrebujeme trošku natiahnuť. Takže poďme ešte skúsme normálne, ľudia, nájsť ešte ďalšieho nejakého brainrota. Ja skúsim predať nejaký lacný brainrot, čo tu je také lacné. Toto je najlacnejšie, čo tu máme, takže toto stýlneme. Čo tu máme? Aha. No nevidím tu nič také vzácne, takže sa lívujeme a ideme na ďalší server. A sme na ďalšom serveri a pozrime sa, čo tu máme. Vidím tu, že nubových nič dobre tu není. Bombombíny guzíny bereme. Bombombíny guzíny, ľudia, dneska sa mi nejak darí normálne, nech som to aj zakrik. Hnusný, ľudia, nerob. More, jak som toho bombombíny guzíny? Už choď. No, chcel som sa pozrieť na iných, lenže mám 16 sekúnd. Musíme určite tú trepu odstraniť, lebo to tu bude zle potom. Ľudia, no, kamela by sme mohli zobrať. Dobre, lokli sme base a môžeme pozrieť, čo tu je ešte také lacné, čo by som mohol selnúť. Toho mám dvakrát, toho môžeme selnúť, ľudia, to je v pohode. Chyťme sa do tej
pasti, nech ju tu radšej nemáme. Bandata koľko stojí? 300 iba? 750, aha, to je také lacné, a že sú to drahé. To je Semi, ne? Či to je real Semi? Píšeme mu ľudia. Nemožné sa stalo skutočnosťou. Semi chcel akože fejkový Semi nám chcel kradnúť brainrotov. Dobre, Semi, dobre. A vydáva sa za Semiho, čo ste čakali. My radšej skontrolujeme brainrotov, všetkých máme, dobre. A sme na ďalšom serveri, ako vidíte. Musím počkať, lebo by ma chcel pár ľudí okradnúť, čak ľudia. Lokli sme baseu, dobre. 4 milióny, dobre ľudia. Máme jasný cieľ, čo ideme určite vykradnúť. Skúsime ho okradnúť. 35 sekúnd má chlapec, kámo, musíme niečo ukradnúť. A ukradneme niečo dobrého. Pozrime sa, ešte niekto tu má niečo tak. Takže dobre, že sa mi to oplatí. Na 13 sekúnd, už to chce loknúť, joj. Nevadí. A to sa mi neoplatí kradnúť, reálne to sa mi neoplatí kradnúť. Bracho, tak to môžeš ísť asi, že preč. Povážiš sa, dobre. A ja sa líbujem z tohoto servera. Nemôže nám nič ukradnúť ľudia, lebo... No a pre toto video to bude podľa mňa aj všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a s vami bol Gaming Mr. 12.